A teraz už šup na motorky a poďme sa venovať našej slovenskej Route 66. Poďte sa pozrieť, áno, presne takto pôjde. Naša Route 66 nás spája aj s Maďarskom, aj s Poľskom a je to niečo, čo bolo v Amerike, ale aj pán Juraj Smrečan, prezident Slovenskej asociácie Route 66, sa postaral o to, že dve cesty, 66 a 67, bola premenovaná, alebo boli premenované tieto cesty na R66. Dobré ránko vám želám. Dobré ráno. Ako sa vám to podarilo? Veď len tak zmeniť názov cesty a jej označenie, to nie je žiadna sranda. Ale tak pomohol nám súčasný minister vnútra a predovšetkým je to práca kolektívna, nie mňa samého. Ale chcem zdôrazniť, že takáto cesta, jedná sa vlastne naozaj o svetovú raritu, o endemit, keď chcete, takto cesta Route 66 nikde na svete nie je. Ale tak sú cesty, ktoré spájajú. Sú, ale nemáme vedomosť, že by ešte... Hovorte. Nemáme vedomosť, že by ešte nejaká Route 66 spájala 3 štáty. Aj v Amerike, ktorá je náš vzor, americká Route 66 je to vnútroštátna záležitosť. Prečíslovaním cesty 67 na 66 sme vytvorili nadnárodný turistický koridor Poľsko-Slovensko-Maďarsko, ktorý zásadným spôsobom môže ovplyvniť aj jeden z našich hlavných cieľov vytvoriť 1000 nových pracovných miest. Tak, nie je to len pre motorkárov, to by sme mali povedať, ale pre každého, kto chce vidieť niečo zaujímavé. Poďme sa pozrieť, povedzte mi, keď už vyrazím na túto našu Route 66, čo kde môžem zaujímavé vidieť. Povedzte mi, že tuto sa oplatí zastaviť, lebo... Kliknite prstom a ja vám poviem. Vážne? Áno. Tak ideme napríklad sem. Zvolen, krásne historické mesto, Starý hrad, nový, teda Zvolenský zámok, úžasné mesto s veľkou históriou. Tak, k tomuto sa ešte vrátime. Zatiaľ si môžete premyslieť, čo by ste si tam pozreli a hlavne s nami zostaňte. Dobré ráno.